Ahojte a vítam vás pri dnešnom videu. Dnes sa pozrieme na naše kuchynské stoličky. Bude to také tepovanie bez tepovača, keďže tepovač nemám, logicky. Ja sa im takto venujem približne raz do roka, kedy teda tú čalnenú časť nejakým spôsobom vyčistím, to si všetko ukážeme. Čo sa týka tohto jarného upratovania, tak ja som to už spomínala v predchádzajúcich videách, ale ak ste tu prvýkrát, tak okrem toho, že vás vítam, všetkých príchodčích, nielen tých, ktorí sú tu prvýkrát, tak spomínala som, že toto jarné upratovanie nechcem poňať tak ako všetci. Že sa v podstate spraví jeden veľké, také hĺbkové upratovanie, nie hlboké, hĺbkové upratovanie. Skôr sa chcem zamerať na veci, ktoré som nejakým spôsobom buď zanedbala, alebo sa pokazili, alebo máme ich prečo nejakým spôsobom zmeniť. Takže radšej to, čo v mojom prípade napríklad znamená aj to, že si budem šiť ďalšie vankúše. Takže ak sa vám páčila časť s vyšívaným vankúšom, tak sa môžete tešiť. Navyše mám aj závesy, ktoré sa mi absolútne nepáčia, ale kupovala som ich ako znúdzecnosť, lebo potrebovali sme niečo na zatienenie a tieto boli najlacnejšie. Takže budeme na niečo vymýšľať. Ja mám zo pár návrhov, čo by sa mi tam asi páčilo, ale musím si to tiež poriadne premyslieť, lebo občas zvyknem lavírovať medzi tým, čo sa mi skutočne páči. Takže tak, dnes sa teda vrhneme na stoličky, ako som spomínala, bude to bez tepovača. Tu chcem povedať, stoličkám sa venujem raz do roka, ale bývame v tomto byte len dvaja dospelí ľudia, nemáme deti. Čiže je mi jasné, že ak máte deti, vnúčatá, proste, alebo sa vo vašom okolí vyskytuje niekto, kto je grambľavý, tak tým stoličkám sa musíte venovať častejšie. My tento problém nemáme, sedáme na ne len v domácom oblečení. Takže preto sa im venujem len raz do roka. Poďme na to. Na čistenie okrem veľmi teplej vody budeme potrebovať toto. Ja som to dostala kedysi od stránky Cleaning Stuff. A je to super. Je to paráda, ale nemám to v podstate na čo iné využiť, len na takéto čistenie čalúnenia, lenže my máme reálne čalúnené len matrace a stoličky, takže to používam len na stoličky a používam to občas na stoličky aj u našich. Viem, že si to tam čistila s nimi. Rovnako ale funguje aj iná vec a to vám poviem, keď sa dám na statív. Presne takto isto, ako by vám fungoval tento gel, viete využiť aj to, že si do vody zamiešate trocha gelu na pranie a potom vezmete húbku a húbkou to vydrhnete. Keď nemáte tepovač, keď máte tepovač, tak sa s týmto ani netrápte. Ja chcem ale využiť to, že dnes je vonka pomerne teplo a fúka, takže preto som si to zvolila na dnes a neviem, prečo som dala na začiatok tej vety, ale to je jedno. Niečo som chcela povedať, zabudla som. Poďme. Budem ich robiť po jednom, lebo sa tu nemestím s viacerými, takže neviem, či nebudete vidieť na môj zadok počas tohto tu, ale posnažím sa premiesniť statív na nejakú logickejšiu úroveň.
tie stoličky, ešte som ich pretierala čistou vodou, že čisto, aby som z toho vyplavila nejaké zvyšky toho detergentu. Sušia sa na slnku, tak dúfam, že do večera budú suché. Zatiaľ si poďme spraviť poriadok tu nás s týmito sviečkami, ktoré sú za mnou, lebo ako vidíte, tak troška letia šrejgom. Nemôžu za to tie sviečky, môže za to ten svietnik. A tento svietnik a druhý svietnik, tiež z tejto kolekcie, z toho staré mosadzné svietniky a potrebujem ich vyčistiť. Tento je na to v pohode, ale druhý som sa pokúšala čistiť všetkým možným. Pinkstaff na to nefungovalo dobre, to už vopred upozorňujem, pokiaľ máte niečo mosadzné, tak nejde to. Skúšala som to na rady internetu kečupom. Toto je jeden z dôvodov, inak prečo som si zakladala tento kanál Pohodový domov, lebo proste som vedela, že niektoré tie veci z internetu proste nefungujú a môžete si tým veľmi zničiť nejaké záležitosti. Napríklad ja som takto do mesta som celkom poškodila odtok v kúpeľni, tú nerezovú časť, lebo som potom zistila, že vlastne nie je na nerez, ale všetci mi to odporúčali. To bolo pre mňa veľkým dôvodom, prečo to dať, prečo s tým začať a prečo pokračovať a asi by som mala pokračovať týmto smerom. No, každopádne, potom tu vidíte, že tu mám nejaké polopadnuté lístky a mám tu strašne veľa rastlín, ktoré niektoré by sa patrilo presadiť, niektoré nie. Teraz to robiť nebudem, ako som spomínala, neviem či v tomto alebo v predchádzajúcom videu, každopádne je stále ten istý deň pre mňa. Máme strašný vietor, čiže ja by som mala tú hlinu úplne všade, teda zeminu úplne všade a to úplne nechcem. Takže poďme to len nejak podstraňovať a spraviť poriadok s tými svietnikmi. A neviem, akým spôsobom ho nejak zlepšiť. Hoci mi napadá teraz jeden spôsob. Uvidíme, rozmyslím si. Ale mne by sa teraz strašne páčil, ja ho vezmem. Teda, tento svietnik bol u mojich starkých. Troška prach. Ale ja neviem, prečo starke sa asi nepáčila táto druhá časť. Tu boli vlastne ešte takéto dve ramená. Prepáčte, u nás prerábajú vedľa byt. Dve ramená, tie odmontovali, mne ich síce dali samostatne, ale je mi to na nič, lebo vlastne na jednom navarili jedno oko, na druhom nie, ale ostala tu táto časť, ktorá nie je úplne dobrá. Musím to nejak prekryť, lenže kvôli tej časti sa to troška nakláňa, takže tak, tieto sviečky z toho dáme preč. A aj tak vyzerajú chuďatá, že im v ňom nie je dobre. Pre istotu tu ukážem tieto sviečky, oni sú zo sojového vosku, ale z takého, s tou špeciálnou úpravou, ja neviem, či to tam bude úplne vidieť, dúfam, že keď sa zakryjem, tak by to malo na to. A sú nádherné. Sú vážne krásne. Na to, že sú biele, a teda ja som väčšinou taká, že viac na farby, ako na takýto neutrál. Neutrál je nuda. Tak sú vážne krásne a teda sú sojové, to bolo pre mňa veľmi podstatné. A sú od slovenskej značky Svetluša. Robia sviečky v Ružomberku, čo je môjmu srdcu blízke. Takže keď chcete niekoho potešiť nejakou sviečkou, tak Svetluša, nechám ich prejsť to aj v popise, aby sme podporili aj tieto slovenské biznisy. Krásne sviečky.
ako vidíte, kvietky sa mi nepodarilo upratať. Nevadí, máme niečo na budúce. Dnes som sa teda povenovala stoličkám. Ak ste videli tie posledné zábery, tak tam som vlastne preliepala tie zničené, ako sa to volá, proste tie kúsky filcu, ktoré sú proti oderu podlahy, pretože áno, aj času na čas sa oplatí na to pozrieť. Bolo to zničené len pri jednej stoličke. Čo sa týka svietnikov, tak tento svietnik, ktorý je za mnou, tak tam ste si asi všimli pri tom čistení, že on, teda ja som na to prišla až pri tom čistení, on nebude čisto mosadzný, on bude z nejakej inej zliatiny, čo bolo vidieť aj v tom, že to nenechalo taký lesk, nebolo to dobre vyčistené a miestami ako keby bol skovaný na novo, akože niekto ho koval normálne, že klavďovkom ho skoval dokopy, takže typujem, že to nebude mosac. Čo teda aj bolo vidieť, lebo ten mosadzný, ktorý teda reálne je mosadzný, keď som ho naleščala, tak sa ozaj leskou toto stalo také nejaké, neviem. Neviem, ak máte nejaké tipy, čo s ním, tak mi to prosím napíšte do komentára. Ak sa vám toto video páčilo, tak mu prosím dajte like, je to taký ten palec hore, ktorý je pod videom. A ak ma ešte neodoberáte, tak ma odoberajte. Vás to nestojí nič, mne to spraví radosť. Myslím si, že problém vyriešený. Tešilo ma, vidíme sa na budúce. Čaute!